Bratislavské módne dni už 5. rok prinášajú na Slovensko známe zahraničné značky, zvučné mená, ale zároveň podporujú slovenské talenty. Počas 2 dní sa na mólach v Holiday Inn najprv vystriedali začínajúci módni návrhári. Druhý večer patril Armani Collezione a známemu španielskému návrhárovi Elio Berhanierovi. Vyvrcholením bratislavských módnych dní bola prehliadka kožuchov ruského návrhára Igora Gulajeva s diamantovými šperkami od Diamonds International Corporation. Nádhernými doplnkami módnej prehliadky boli práve luxusné diamantové sety od DIC. Šperky pochádzajúce z vlastných dielní, všetky sú ručne vyrobené originály a navrhované výhradne pre DIC. Diamantové šperky majú svoju nezameniteľnú estetickú a umeleckú hodnotu, ale aj z finančného hľadiska majú funkciu dlhodobého prostriedku uchovávania majetku. Exkluzívny set, ktorý pre DIC navrhla prestížna módna návrhárka Blanka Matragi, váži neuveriteľných 150 gramov a je z 18-karátového bieleho zlata. Unikátny set z bieleho zlata opäť navrhla výhradne pre DIC módna návrhárka Blanka Matragi. Náhrdelník, pripomínajúci chobotnicu, je osadený 460 zafírmi v 12 odtieňoch. Luxusný náhrdelník s pracovným názvom Špičky vystihuje tvar natiahnutého V. Diamantový náhrdelník pozostáva z takmer 100 gramov zlata a 20 karátov. Tento originálny náhrdelník bol náročný pri samotnej výrobe, pretože je vedľa seba osadených 330 diamantov v rôznych veľkostiach. Náhrdelník doplňajú visiace briliantové náušnice v tvare hrozna. Na bratislavských módnych dňoch sa zaskvelo takmer 25 kolekcií diamantových šperkov. Igor Gulajev zavítal na Slovensko na odporúčanie poprednej profesorky operného spevu Evy Bláhovej, ktorá má zrejme ako jediná na Slovensku v šatníku kožuch práve z jeho dielne. Добрый вечер, Братислава. Говорю по-русски, потому что знаю, что многие люди понимают. Мне очень приятно, что сегодня была представлена моя коллекция вместе с ювелирной компанией, которая представляла безумно красивые украшения. Мне очень приятно, что в этой стране, в Словакии, люди тоже понимают, что такое мода, что такое стиль и красота. Мне нравится, и мне хочется пожелать вам процветания, чтобы у вас всегда все было хорошо, чтобы никакой кризис не влиял на то, чтобы такие украшения украшали словацких женщин. Спасибо. Nemám rada uniformitu a myslím si, že každý tento šperk je jedinečný a v tom je ich sila a nádhera. Krásne spracovaný briliant a diamant aj s inými kameňmi, ako sú safíry, alebo ako sú smaragdy, alebo obsidian. Tie ešte zvýraznia krásu toho diamantu a dodávajú tomu šperku krásny lesk. Toto je vlastne prvýkrát tohto roku, čo spolupracujem s firmou DIC a si myslím, že tá spolupráca ako na začiatku, keď môžem zhodnotiť, skonštatovať, tak je veľmi dobrá a myslím si, že konkrétne tieto bratislavské módne dni musia byť spojené s takouto firmou, pretože firma DIC vyrába krásne šperky a my pripravujeme prehliadky módne a myslím, že krása ženy bez šperkov není možná. Spoločnosť DIC sa zúčastnila tejto módnej show a skutočne sme boli rovnocenný partner svetoznámych značiek ako Armani alebo módny návrhár Gulajev. Bolo famózne sledovať naše šperky, konkrétne náhrdelník od Blanky Matragi na krásnych modelkách, na úžasných modeloch od ruského módneho návrhára pana Gulajeva. Strhujúcim záverom veľkolepej módnej show bola prehliadka kožušín ruského módneho návrhára a svetoznámeho kožušníka hviezd Igora Gulajeva, ktorý do svojich kožuchov oblieka ruskú smotánku a tiež svetové celebrity ako napríklad Whitney Houston. Extravagantné kožuchy boli doplnené luxusnými diamantovými šperkami od DIC, medzi ktorými nechýbali ani originálne sety exkluzívne navrhnuté Blankou Matragi. Obecenstvo doslova ohúrilo 25 modelov ruských kožuchov v kombinácii s diamantovými skvostami, ktoré podčiarkli výnimočnosť tohto módneho večera. Bratislavské módne dni pútali pozornosť nielen médií, ale aj známych osobností.
Zástupcovia médií sa nezastavili a spovedali módnych tvorcov. Záujmu médií neunikli ani diamantové šperky. Společnost DIC se pravidelně zúčastňuje aktivit, jako jsou právě dnešní slovenské módní dny, protože naše šperky a naše obchodní značka patří do světa luxusu a je nutné, abychom byli vidět mezi solventní klientelou a lidmi, kteří mají vztah k luxusu a k modě, a právě tito lidé mohou ocenit sílu, exkluzivitu a originalitu našich diamantových šperků. Novinkou módnych dní bola možnosť osobného stretnutia sa so všetkými módnymi návrhármi v salónikoch špeciálne zriadených na tento účel. Návštevníci si mohli modely priamo na mieste aj zakúpiť. Samozrejme, vrátane kolekcie šperkov od DIC. Spoločnosť DIC sa na Slovensku zúčastňuje vrcholných spoločenských podujatí a medzi ne patria aj módne prehliadky. V roku 2009 sa uskutočnila charitatívna módna prehliadka diamantových šperkov DIC v spolupráci so známymi moderátorkami slovenskej televízie. Nasledovala exkluzívna módna show značky Calvin Klein v spolupráci s DIC. V roku 2010 na otvorení jedného z najväčších showroomov BMW v strednej Európe nechýbala opäť módna prehliadka šperkov DIC a doplnkov Baldini. DIC sa stáva súčasťou najväčších akcií na Slovensku.